Dobrý deň, moje meno je Rastislav a poviem vám niečo o pohybe telesa po naklonenej rovine. Pri naklonenej rovine platí, že ťažová sila, ktorá je rovná súčinu hmotnosti a gravitačného zrýchlenia, sa mení o uhol naklonenia roviny. Čiže uhol naklonenia roviny je alfa a potom znamená, že pre túto gravitačnú silu rovná sa súčin gravitačnej sily m krát g krát sinus alfa, kde alfa je sklon tejto naklonenej roviny. Takže tieto sily, ktoré pôsobia ťažiska, sú jednak kolmonádo gravitačná sila a potom takisto aj táto zložka gravitačnej sily a celková sila je potom rovná F rovná sa F1 plus F trenia. A F trenie je M krát G krát sinus alfa, čiže gravitačná krát sinus naklonenia.